Ahojte, moje meno je Mária a v tomto videu by som vám chcela povedať niečo viac o arteterapii. Aby som sa na úvod stručne predstavila, tak ja som vyštudovala umeleckú vysokú školu, mám absolvovaný dvojročný arteterapeutický výcvik, tiež som členkou Slovenskej asociácie arteterapeutov a ako arteterapeutka som pracovala v integračnom centre, ktoré bolo zamerané na pomoc ľuďom so zdravotným znevýhodnením. A čo je teda arteterapia? Arteterapia je formou terapie, ktorá sa uskutočňuje prostredníctvom umeleckého prejavu. Pritom vôbec nemusíte vedieť ani kresliť, ani maľovať. To, čo vznikne, ale ten výsledný produkt nemusí byť ani pekný, nemusí byť dokonca ani hotový. Oveľa dôležitejší je samotný proces tvorby. Ide o to, že častokrát nás v živote trápia obsahy, ktoré máme ukryté na nevedomej úrovni. A nie vždy máme tú schopnosť sa k ním dostať, vytiahnuť ich na svetlo sveta a začať s nimi pracovať. A v tomto práve spočíva výhoda arteterapie, kedy naozaj vypneme to rácio a dovolíme si cítiť. Dovolíme prejaviť svoj hnev, svoju radosť, svoj pláč. A toto sú tie postupné kroky, ktoré nám umožňujú sa k tým obsahom priblížiť, jemne sa ich dotknúť a postupne, pomaly ich začať rozpúšťať. Veľmi rada by som vám ukázala, ako to na takom arteterapeutickom sedení vyzerá. Aj preto som si na pomoc zavolala moju drahú sestru Katku. A prostredníctvom sedenia a tej ktorej konkrétnej techniky sa môžete bližšie pozrieť na to, čo to znamená, keď sa začne duša otvárať. Ahoj, ahoj, no tak som prišla. Ahoj, tak sa teším, no, čo to dneska bude. Ja v detstve som veľmi rada kreslila a malovala samé barbiny, samé princezne a už to nerobím, už nekreslím, už nemalujem a oslovila si ma teda, že by sme mohli na nejaké témy, také hlbšie, také seba poznávajúce dneska nakresliť. Ja na úvod zvyknem dávať úlohu, ktorej cieľom je, aby klient vyjadril, ako vníma samého seba. Ja som známa tým, že som dosť taká negatívna. Málo kedy sa viem tak naozaj ako keby tešiť a radovať. A myslím si, že ľudia ma hodnotia dobre, vyššie, ale ja seba tak vôbec nehodnotím. No, vidím, že pridávaš trblietky. Chcem to urobiť také, aby to bolo krásne. Aby to nebolo také smutné, také šedé. Ty si spomenula, že zvykneš uvažovať skôr negatívne. Je však aj niečo dobré, čo ti takéto negatívne nastavenie do života prinieslo? Ono sa hovorí, že všetky tie veci, ktoré sú ťažké, ťa ešte viacej formujú a posúvajú. A mali by ťa robiť ako keby takou citlivejšou, ľudskejšou, vnímavejšou. Častokrát sa o perlách hovorí ako o nejakom dare. Aha, To mi napadlo, že keď som tam videla tie perly v tej šedy, aha, to je krásne. Prinieslo nejaký dar pre áno, áno, no také poznanie, väčšie ľudí, sveta. Cieľom arteterapie nie je pochopiť a vyriešiť celý problém, ktorý vo svojom živote aktuálne riešime. Ide skôr o to si oddychnúť, dovoliť si cítiť, zrelaxovať. A v tom najlepšom prípade možno si odniesť aj vedomie pokladu, ktorý v sebe nosím. Človek by sa nemal báť. Nemal by sa báť tvoriť, nemal by sa báť komunikovať, nemal by sa báť otvoriť. Myslím si, že len to pomôže a ja budem ešte aj dneska večer nad tým rozmýšľať.